Študenti Strednej priemyselnej elektrotechnickej školy v Bratislave si mohli vyskúšať prácu na rôznych televíznych pracoviskách RTVS. Počas trojtýždňovej praxe boli aj v spravodajskom štúdiu a na výrobe reportáží. Zo študentov obrazovej a zvukovej techniky sa v RTVS stali na krátky čas kameramani, strihači, režiséri a dokonca aj moderátori. Moje meno je Barbora Pomsárová a vítam vás pri mimoriadnom vysielaní RTVS. Prešli sme si kompletne, myslím si, že všetky štúdia RTVS. Odsimulovali sme si správy o 12. Každý vlastne študent, čo tam bol z nás, robil niečo iné. A mali sme si možnosť vlastne vyskúšať celý priebeh tých televíznych novín, ako to celé pracuje. Počas praxe študenti nakrútili aj dve reportáže. Jednu na tému anorexia a druhú o psom parku v Petržalke. Návštevníkov psieho parku sme sa opýtali, ako sa im nový park páči. Ja som rád, že takýto areál je a je to bezpečné pre tých psov. Najväčším problémom pri natáčaní bolo v exteriéroch množstvo reklám, na ktoré sme si museli dávať pozor a museli sme sa im vyhýbať. Absolventi v takýchto vysokošpecifických odboroch, ako je obrazová a zvuková technika, na trhu jednoducho chýbajú a preto je našim logickým cieľom a záujmom vychovávať si vlastne svojich nástupcov. Vzhľadom na to, že vlastne naša škola nie je tak finančne dobre dotovaná, tak oceňujem vlastne absolventské praxe v spolupráci s RTVS-kou a títo naši študenti tam môžu po skončení vlastne maturitného ročníka ísť na prax a získať ďalšie vedomosti. Na odbornú prax do RTVS chodia aj vysokoškoláci, najmä z odborov žurnalistika a masmediálna komunikácia. Patrícia Pružinská, RTVS.